7, Cynthia Adamcová 8, Silvia Fialková 16, Stanislava Voleková a 19, Andrea Joskajová. Máme pripravené dievčatá všetky teraz už na pódiu a o malú chvíľku budú presne zoradené do formácie, v ktorej chce mať pódiový rozhodca a potom to bude opäť o pokynu pre rozhodcov a samozrejme o následne o vyberaný, porovnávaný dievčat semifinále Body Fitness nad 163 cm. So štartovým číslom 7.
Kozlová, VT Technika Liptovský Mikuláš. Si vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. So štartovým číslom 7 práve teraz nastupuje Michaela Benziviaterová. Thank you.
ďakujeme veľmi pekne. Štartové číslo 14 vstupuje na pódium, to je Viktória Jedlovcová. Si vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk